To sú také dobré momenty pre moderátora, viete, že si tak ako pripraví rozhovor o streche a potom prídu tí správni respondenti a určia si tému rozhovoru sami. Ale mne sa celkom páčilo, že sa to tu zmenilo na také malé detské spievanie. Ono sa to možno do istej miery hodí, alebo tak jemne to predznačuje aj ten tretí príbeh. Ja som si ho nazval, že to je rádiový príbeh. Z akého dôvodu a prečo, to nám už prichádza povedať a som rád, že je tu. Medzi nami privítajte ju prosím spolu so mnou Mirka. Miri, ahoj. Čau. Poskám ťa, čau. Čau. Vítaj v Modrom z neba. Vlastne, mohol by som takto povedať, že Mirka, vítaj v Modrom z neba, ale vítaj v telke. Ty si rozhlasová moderátorka? Ja som moderátorkou v Českom rádiu. Počkaj, ale tam hovoríš po slovensky? Hovorím tam po slovensky. Hovoríš po slovensky? Kde je to rádio? Je to rádio v Hodoníne. A prečo tam majú slovenskú moderátorku? Ako mne to je sympatické, ja sa len teda pýtam. Vysielame aj pre vlastne českých, ale aj pre slovenských, respektíve záhorackých poslucháčov. A to, počkaj, no ale hovoríš teda slovensky alebo záhoracky? Hovorím slovensky. Ty si vysnívala, a to ma úplne odvalilo, a nás všetkých v Modrom z neba, niečo pre niekoho, koho si predtým vôbec fyzicky nevidela a ani nepoznala, v živote si sa s tými ľuďmi nestretla. My keď hráme aj pesničky aj na želanie, tak mi vždy volala jedna rodinka z mestečka Lednice s tým cieľom, aby som vždy v Miške zahrala Ľudsku Vondráčkovú. Prečo práve Ľudsku Vondráčkovú? S čím to súviselo? Miška, tak ona mala možno od malička sen stretnúť Ľudsku a vlastne možno preto sa aj udialo to, čo sa udialo. Miška to nemá v živote zas až tak úplne jednoduché. Ona má ťažké zdravotné postihnutie, ráštep chrbtice, ktorý hovorí možno za všetko. Tak by napadlo, že ja mám doma vlastne možno to, čo nemá hocikto, 4 zdravé deti a Hanka má iba jedno a napriek tomu je takto zdravotne postihnuté a tak som si povedala, že možno aj mojim deťom by som urobila radosť, keby videli Ľudsku Vondráčkovú, ale že Mišku to poteší oveľa viac. No a nás potešila práve nezištnosť toho Mirkinho listu. Potešilo nás to, že opäť sa v Modrom z neba našiel niekto, kto chcel vysnívať niečo pre druhých a vôbec nie svojich blízkych. A že sa opäť raz vďaka tejto skvelej žene potvrdilo, že Modré z neba je o spolupatričnosti nielen tej rodinnej, ale naozaj takej tej kryštalicky ľudskej. A keď už som teda povedal ľudskej, tak to už sa tak trošku ako premostím. Poďte si prosím pozrieť príbeh stretnutia s Ľudskou Vondráčkovou. Príbeh Mišky z Moravy. Prosím. Vidíte tú krásu okolo mňa? Mám rád v tejto relácii, v relácii Modré z neba, také pekné exteriéry, takéto pekné prostredie. Ja vám aj poviem konkrétne, kde som. Som tesne pred vstupom na tento krásny zámok, na Lednický zámok. Vlastne, mal by som to inak povedať. Mal by som povedať Lednický zámek. Totiž dedinka Lednice je v Českej republice, teda konkrétne na Morave. A ja môžem povedať len to, že sa veľmi teším, že nám chodia listy aj z Českej republiky. V Ledniciach sme preto, lebo ideme plniť sen Miške. Nebýva na zámku kúsok od neho. Zámek je tu pekný, podzámčí tiež. A tu by mala Miška bývať. Možno práve počúva Ľudsku Vondráčkovú, čo ja viem. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Co si přijete? Mohol by som sa vám prihovoriť? No. Prosím vás pekne, my sme zo Slovenska, z jednej takej televízie. No. Z jedného takého pořadu. A ja mám teraz taký základný problém, ja neviem, že či teda vy tu vôbec chytáte Markízu, alebo nie? No, chytáme. Chytáte Markízu? No. Fakt? No, ano. Aj pozeráte niekedy Markízu? No, každou středu Modré z nebe. To nemyslíte vážne? Ano. My sme totiž dostali list, veľmi pekný list do Modrého z neba, práve v súvislosti s Miškou. Nevím. Opravdu nevím, kdo by až tak chtěl mému dítěti prostě pomoct. Nebo prostě něco splnit, nedokážu si to představit. Nevím. Jsou úplně na rozpacích. Vy pláčete preto, lebo Miška má tie problémy, ktoré má? Není to lehké, všichni si myslí, že
mít postižené dítě je trošku famózní věc, nebo táhat z úřadu peníze, ale ono to není jednoduché. Opravdu ne. Jako, když máte 16leté děvče, které je odkázané na pomoc rodičů a cizích a ještě k tomu vlastně od narození je postižená tím, že nosí plenky, tak ono to není nic pěkného. Zdravím na Morave, dobrý den prajem. Pan Hlavatý? Jo. Zdravím vás, kdo rozboril, dobrý den. To je moje dcera. Ty jsi Miška? Áno, som. Poznáš tú telku a tu aj reláciu? Pozeráš? Pravidelne. Teraz som prišiel s veľkou radosťou, pretože som dostal krásny list do Modrého z neba. Fakt? Fakt, krásny. Jo. Ktorého hlavnou alebo ústrednou postavou obdivu človeka, ktorý mi napísal, je dievča, ktoré sa volá Miška Hlavatá. Fakt? Kdo by to... Já nevím. Já vůbec. To nevím, kdo by mohl napsat. A ten niekto by ti rád urobil radosť. Ja ti ale ešte v tejto chvíli neprezradím akú. Lebo ja by som bol rád, keby z tohto nášho stretnutia vzniklo niečo veľmi pekné. Ja. Miši, ja som dostal takú informáciu, že teda ty vlastne chodíš len na vozíku, ale vidím, že ty veľmi slušne zvládaš aj takto sa pohybovať. Ja mám doma. Len doma, hej? Pomoci. Čo ti v živote chýba? Asi už nic. Mám jakože manku, takže mě už ne. Přátelé mám taky úžasné, kteří jako mě drží nad vodou hodně, dokážou pomoct, když potřebuju. Ako sa žije s problémami, ktoré máš? Sú chvíle, kedy človek tomu tak ako prepadne? Mám jeden handicap, kterého se potřebuju zbavit. A už s tím nechci dál žít. Vlastně je to moje inkontinence. A vlastně nosím plný, takže jdu teď s tím na operaci. Kto je to tam? To sú fotky, alebo... Ano, Lucka Vondráčková. To je. Čo to je Lucka? Ano, Čo fičíš na Lucke, alebo... ano. Já hodně poslouchám Lucku Vondráčkovou. Vážne? Ano, to je moje oblíbená. Čím ťa zaujala Lucka, že teda, ja neviem... Pěkně zpívá. Jasne, ale tak máte v Čechách úžasné zpěváčky, no tak Lucie Bílá je skvělá zpěváčka. Já si vybírám. A mě to musí sednout ta zpěvačka. Pokud mě nesedne, tak ne, jako... No, jako, ale ne, to i jako... rozumím, ale teda prečo... A i v prečo pohádkách jako se mně líbí i tak, jako, jak ona vystupuje vlastně, že si na nic ona nehraje. Keď som sa spýtal vašej dcery na vás, tak povedala, že za všetko vďačí vlastne svojej mame a že ste tá najúžasnejšia žena na svete pre ňu. Ona ta nejúžasnější dcera pro mě. Víte, když se narodila, tak vlastně nám řekli doktoři, že je to dítě s rozštěpem páteře a vlastně hydrocefalem, které se dožívá 3 let.